tam. Ďalší deň, ďalší skam. Tinder, to mala tvoja bývalá. V bio bola spirituálna, v správach len 365 dní píšeš a na nič. Na ulici skúsiš, no číslo je fake, len ďalší gíč. Apky, chaty, flirty, to je každodenná úloha. Realita, nula rande, low blow. Každý má kurzy, statusy, podcasty. No keď má hovoriť, ticho a potom ghost. Apky sú plné veľa profilov, málo ľudí a ty len swipuješ o dušu. Nikto nič netuší. Kde sa spoznať reálne? Niekde tu, rozswipovať sa nebude 2025. Osobné rande nie tak ako kedysi je späť. Láska nežije v notifikácii, city nevznikajú cez chat. Žiadne fotky s veľkosťou, ulovené ryby, pozery z Audinov a zlatokopky z dediny. Tu máš reálny check, ľudia v tradine len swipe a páčik. Reálny smiech a tvár, alebo s Bohom čau. Tu sa hrá na reálne, na trápne filtre tvárov v tvár. Žiadne výhovorky v správach. Randí inak, bez fejkov a story. Niekde, kde ti na konci nezostane len sorry. Žiadne ahoj, do prázdna žiadne syn. Len človek oproti nie screen. Láska tu sa to deje naživo. Žiadne čakanie, žiadne raz možno. Láska tu, čistý vibe, žiadna hra. Hneď vieš, či to iskrí. Swipovať sa nebude, dosť bolo hier. 2025, žiadny fake. Reálne rande zažiješ tam, kde sa stretnete tvárou v tvár.